Len si predstavte sedieť na terase vášho nového domu a počúvať ničím nerušené ticho. A pritom ste len 10 minút od Bratislavy. Páčilo by sa vám to? Tak sa poďte dozvedieť viac. Volám sa Andrea Smolinská a už viac ako 9 rokov pomáham ľuďom nájsť si svoje vysnívané bývanie. Takto vyzerá dom, v ktorom budete bývať. Tu sa varia tie najlepšie dobroty a pri umývaní riadu zakocháte kvitnúcimi kvetmi vo vašej záhrade. Len sa pozrite na tie priestranné vzdušné izby. A v obývačke môžete privítať bez problémov veľkú návštevu. Nech sa páči na poschodie. Ak potrebujete dvojgeneračný dom, žiadny problém. Jedna izba je pripravená na kuchyňu. Pozrite na ten výhľad. Máte chuť sa osprchovať alebo okúpať? Nech sa páči, máte tu obidve možnosti. Viete si predstaviť mať v dome vínu pivnicu? Máte radi leto, teplo a nie preplnené kúpaliská? Aj tento bazén patrí k domu. Okrem bazénu máme aj samostatnú letnú kuchynku. A pozrite, ako ste blízko Bratislavy alebo Pezinku. Páčil sa vám dom? Tak mi zavolajte a dohodneme si obhliadku. Možno je to práve ten, po akom túžite.